Čau ľudia, vítajte mojho ďalšieho dielu z hry Clash Royale. Po dlhšej dobe, priznám sa, trošku som to hral, som chorý, takže nenatáčam veľmi videá. No, toto je môj deck. A toto je môj druhý deck. A som v arene 6. A tu je naša klan 6. Som tu zatiaľ sám s bratom. Takže ak chcete, pripojte sa do môjho klanu, proste jednoducho napíšete. Počkaj, do bohača. Klan SK lomeno CZ. A tu sme 2 z 50. Iba dáte message alebo také a pošlete mi to. Ja vás príjmem a môžete ísť do môjho klanu. No, takže nezabudnite, isto si to zrobte a my ideme zatiaľ bojovať. No. Do prdele mám môj prvý deck, ale jak mi to teraz robíme? Aha. Tak a tak. Som zvedavý, čo urobí. Aha. Retardovaný záp. No dobre, bude sa to ešte švácať po tej rici, alebo rovno pôjdeš do... Niekedy si myslím, že Peka je taká... Fú. Aha. Wizard? Práve uvidíte, ako sa nehra Clash Royale. Do fáka. No, je toto boha, možno mi zničil väžu. Oho. Princ. Aspoň raz udrž. Fuck. Strata slov dneska, chlapci. Ja to dneska debilne hrajem. Fajne. Neviem, či to robí to, že som chorý, ale... Inak určite príďte do môjho klanu, všetci, čo ma pozeráte, preto ale môžeme dať spolu friendly battle a rôzne také debiliny a potom ich môžeme natočiť. Ale... Zase mi tu robí ten retardovaný balón. A už je pomaly ďalšej vežičke. Prečo nie? No faka. No je trotlak. Však prosím, nemôž moje veže. Boha. Jakže má 3 balóny za sebou? Co je? Fakt. Práve ste videli, jak sa dosiera. Dobre, ale mal som zlý deck. Takže dáme si dvojku. To je môj deck. Aha, a akurát tu môžete vidieť rôzne, čo bojujeme s bratom a také. To si ukážeme po tomto betli. Takže pôjdeme z začiatku takto. Wizard. To by mohol aspoň trošičku zabiť. No, takže som zrobil takú vec. Fuck! Tu teraz každý máte balóny.
Musíme odlákať jeho pozornosť, našetríme sa. Teraz uvidíte, teraz dáme vežičku. Krásne. Teraz ideme na to. Práve teraz ide dole. Dole, do fáka, nenávidím tú hru. Pálte chlapci do boha. No fakt. Takže ďalší zápas sme dotrolili. No, fajne. Prosím, aspoň raz sa múdri, aspoň raz, musíš. Dobre, toto mi je jedno, teraz to musíme dať. Toto chlapci, máme ešte šancu. Máme ešte šancu. Máme ešte šancu. Fakt, máme ešte šancu, ešte máme šancu. Toto dáme. Dneska toto dáme. Toto dáme. Dobre, rýchlo. Dobre, dobre, už mi idú to tí idioti. Dom! To je taká debilina. Dobre, zatiaľ si pozrite, ako som bojoval s môjim bratom, lebo práve si idem pozbierať všetky sluchatka, čo som práve aj pera porúcal na zem. Počkať, ja to nejde. Aha, no, tak vy sa na to zatiaľ pozrite a ja idem si pozbierať všetko, čo som okolo seba teraz porúcal. Takže, pozerajte. No, dobre, akurát som si pozeral všetky pera a som zase späť. Takže, asi tak. Fúha, a toto by asi bolo všetko z môjho videa. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, koment a nezabudnite prísť prosím do môjho klanu. Hej, takže tu je a ja sa s vami budem lúčiť a